Po stredajšom podujatí pri pamätníku holokaustu sa vrcholoví predstavitelia Bardejovského výboru pre židovské dedičstvo stretli vo štvrtok z rána aj s primátorom na pracovnom rokovaní. Jeho témou bola ďalšia spolupráca samosprávy a výboru pri obnove pamiatok, ktoré sú späté so životom našich židovských spoluobčanov. Emil Fiš, Ďora Solar, Orič Štiglic a otec a syn Hudákovci spolu s primátorom Borisom Hanušákom hovorili najmä o spoločnom postupe pri obnove komplexu židovského suburbia na Mlynskej ulici. Predstavitelia výboru na základe v predvečer stretnutia podpísaného memoranda s Úniou židovských náboženských obcí totiž deklarovali získanie do svojej správy objektu Bet Midrash, študovne v areáli suburbia. Boris Hanušák zase informoval predstaviteľov výboru o zámere samosprávy postupne pretvoriť celý priestor okolo suburbia od pamätníka Vďaky až po športovú halu na tzv. Námestie času. Priestor, ktorý by počiarkoval výnimočnosť lokality a zdôrazňoval, že mesto na svojich židovských spoluobčanov, z ktorých sa mnohí po vojne nevrátili, nezabúda. Obe strany sa dohodli, že zapoja svojich odborníkov na vytvorenie štúdií, ktoré budú stvárňovať budúce využitie priestoru, rovnako ako na ústretovosti samosprávy pri riešení možných problémov pri rekonštrukcii budov suburbia. Tak predstavitelia Bardejovského výboru na záchranu židovského dedičstva, ako aj predstavitelia samosprávy, deklarovali počas štvrtkového stretnutia svoju pripravenosť pokračovať v začatej spolupráci a postupne ju posúvať na kvalitatívne vyššiu úroveň.